Tak uvidíme, ktorý z gólmanov dnes bude mať lepší deň. Duel medzi Norskom a Rakúskom sa v tomto momente norí. Možno tiež budú skôr takí zatiahnutejší, pretože na šampionáte sú veľmi efektívni. Ale to je Rakúšania, strojala Korovcia, okolo porodila, následne vymazal aj dorážku Thalera. Thoresen je tam, prvý norský útok a podporuje to Solberg. Solberg má tam Brancega Nygaarda. Pekne na Hansena, ešte bol tam nebezpečný teč, Maca Cukarela. Lukovic to zvládol, takže už je tam prvá rakúska formácia. Rossi, Heinrich, Pali Steiner, je tu gól! Tak to bola parádna strela, presne sme vraveli, rýchla nahrávka, brankár to mal sťažené trošku, perfektne to trafil Steiner. Schneider prepálil všetko, čo mu stálo v ceste. Krásna strela z prvej. Na bližšiu žrť. Krásne namierené. Tretí presný zásah na turnaji. Tretí aj proti Norom. A teraz je tu ďalší gól! Tak nevinne vyzerajúci prieník končí presným zásahom. Zverger to pretlačil a je to 2-0. Tak ja som teraz sám teda vykadiaľ to prešlo. Predsa len Solberg už vlastne vytláčal rakúskeho útočníka mimo pozíciu. No to je poriadne súdená strka pre Norov. Á, tak to bolo... Tečované to bolo. Áno. Či Schneider alebo norský Johannessen, no... Teraz, to je prvé pomedzi nohy, alebo tyčí. Škoda, že neuvidíme ten záber z rohu, aby sme videli, či to bola rak. Stále Nori nemajú pod kontrolou, takže stále sa hrá. Schneider na Rossiho. Rossi späť na Schneidera, ktorý balie ľavou, by gól! 3-0, ak sa páči! Tak Nori mali už toho plné zuby, už boli proti útočnom pásme, celá tá prvá formácia norská. Zuccarello už naspäť ťahal nohy. A Rakúšania to dobre zahrali a Schneider je pri chuti, zase prestrelil všetko, čo bolo pred ním, či to trošku aj gól nešiel na jeho vrúb. Pozrieme sa na to ešte raz. A bol tam práve Hansen, ktorý vyrobil ten faul. Bol, šlo to cez neho. Ale Nori už len stáli a čakali na prerušenie hry. No, neviem, možno Rasik by nám potom cez prestávku povedať niečo, či brankár. Rakúšania to dobre držia, zodpovedne Nissner. Schneider zastavený Thoresenom, Cukarello. A Cukarello pekne to pripravil Engebratenovi a ten znižuje na 1-3. Tak uvidíme, pekná akcia. A začalo to tiež vodičkom tu pri modrej čiare, vlastne si skúku, rýchly protiútok, pekná nahrávka, ešte lepšia strela. 7 minút, ešte celkom veľa času pospraviť s norskou mentalitou. Norskou pohodou, či sa ako zobudia a bude tam trošku nádych, takto príliv adrenalínu a pokusom zvýšenia aktivity a šestrania druhého gólu. Ale zápas máme stále tu teraz a ešte pevne verím, že uvidíme aj norskú powerplay. Aké Olsen, ako hrať za bránkou, ešte to zachytili Nori, ale Cukarello je v strednom pásme, Zverger tam bojuje tvrdo. Sa vyzerá, že trošku potiahol Cukarello, no ale potom tam prehrali Nori súboj a Rakúšania dávajú gól do prázdnej bránky 4-1. A nebo by som prekvapený, keby ešte norský hráč teda vyšiel na trestnú hlavicu za ten základok na strelca góla. Tak, Cukarello to nám prehral, no. Trošku si pomohol, ale... Ale Zverger vyhral súboj. Vyhral súboj. A pred rankou Bohuberg najlepšie. A pevne verím, že Kanade tu 6 gólov už nikto nedá na týchto majstrovstvá. Je to veľmi pravdepodobné. Rakúšania zvládajú súboj s Normy, zaslúžene víťazia dnes.